Najlepšie lietadlo druhej svetovej vojny, to treba povedať. Mnohí ho považujú, aké tie debaty o tom, ktoré lietadlo bolo najlepšie, či to boli britské stroje, ruské stroje alebo nemecké, tak tie asi neskončia nikdy. Ale pri tej rýchlosti cez 700 km za hodinu to bolo aj jedno z najrýchlejších lietadiel. Presne tak, takže P-51D Mustang. Obrovskú výhodu toto lietadlo, ktoré malo v histórii v operáciách amerických vzdušných síl, ktoré operovali v Európe. Bol to jediný stíhač, ktorý bol schopný doprevádzať bombardéry až na Nemecko a späť na britské základne. Čiže obrovský dolet. Áno. Dokonca vieme z histórie, že pristal aj tu na letisku Tri Duby svojho času v 44. roku. Áno, je to americké lietadlo, ale začali ho vyrábať na britskú objednávku, treba to tak povedať, v roku 1940, keď už Británia bola vo vojne a v 41. do Veľkej Británie dodali prvý Mustang s vynikajúcimi dynamickými vlastnosťami. Poháňa ho motor Ellison V1710, ktorý bol výborným motorom od začiatku, ale nedokázal pracovať vo veľkých výškach. Nemal tie dobré výškové vlastnosti, ale potom v tých ďalších verziách 51B už bol Mustang vybavený výkonnejším motorom Packard V1650 a už od decembra 1943 tieto lietadlá lietali vo Veľkej Británii a veľkým spôsobom pomohli vyhrať bitku o Britániu. V tejto chvíli teda ďakujem mojim prvým dvom spolukomentátorom, pilotovi Jurajovi Maršalovi a inštruktorovi leteckej záchrany Tomášovi Kikovi. Páni, ďakujem a dovidenia a do počutia opäť na budúce pri leteckých dňoch. Ďakujem veľmi pekne a ešte príjemný zážitok. No a my môžeme sledovať ďalej vystúpenie Mustangu v typických amerických farbách. Mustang bol nielen výborným bombardovacím lietadlom, ale dosiahol vynikajúce výsledky aj ako útočné lietadlo na nemecké pozície, zblížiace sa koncom druhej svetovej vojny. Zostávalo na zemi stále viac nemeckých lietadiel, nedostatok náhradných dielov a paliva. No a práve tieto lietadlá na zemi, uzemnené lietadlá, sa stali vítanými cieľmi pre Mustangy. Celkovo má P-51 Mustang na svojom konte zničenie 4950 nemeckých lietadiel, čo je viac, ako dosiahlo akékoľvek iné stíhacie lietadlo. A aj preto tomuto lietadlu patrí právom honor najlepšie stíhacie lietadlo druhej svetovej vojny. Tak a teraz už pri mikrofóne vítam našich dvoch ďalších hostí. V prvom rade veliteľa letky zmiešaného krídla vzdušných síl, ozbrojených síl Slovenskej republiky Mariana Bukovského. Dobrý deň. No a okrem neho aj stabilného nášho hostia. Veľkou radosťou vítam pri mikrofóne aj riaditeľa Medzinárodných leteckých dní SIAF a riaditeľa Slovenskej leteckej agentúry Huberta Štoksu. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak najprv teda otázka na organizátora, už sme sa tu o tom v tomto priamom prenose bavili. Avizoval sa útok na divácky rekord. Tak ako to zatiaľ vyzerá? Už máme nejaké číslo návštevnosti? Tak úplné čísla ešte nemáme, ale keď som sem išiel, tak som si to dal overiť. Je tu dnes viac ľudí ako včera a včera sme to mali zrátaný na počet 60 000 ľudí, takže ak je tu viac ľudí ako včera, takže sme zlomili rekord a tento ročník sa zapíše ako najnavštevovanejší. Výborne, tak teda blahoželáme. Ďakujem. Treba povedať, že viac ako 120 000 divákov by tu teda malo byť, čo bol vlastne doterajší rekord. Darí sa nám teda